Vy ste si reálne mysleli, že sa ma zbavíte? Vy ste si reálne mysleli, že mňa sa zbavíte? No tak to vás musím sklamať, pretože som tu späť po 2,5 rokoch. Som späť na scéne. Vy privítate nového Tomáška, nového multiplayera, nového youtubera, nového človeka, nové všetko, nové prostredie, všetko. Mám nový mikrofón, ospravedlňujem sa za pozadie, inak kameru nastaviť nešlo. Dám tú akustickú penu niečo, aby to vyzeralo lepšie, ale však koho to zaujíma, poďme rovno na vec. Pripravil som si pre vás dnešné videjko. Po 2,5 rokoch, prosím vás pekne. Stále sa nájdú ľudia, ktorí si tie videjka pýtajú, tak túto máte. Akože nebudem vás okradať o videá, samozrejme. V živote som nezanedbala videá. Vždy som ich robil poctivo. Vždy som ich každý jeden deň poctivo natáčal. A pravdepodobne aj toto video uvidíte tak o 3 roky. Ale to je jedno, v podstate pomer rovno na to. Dneska, čo som si pre vás dneska pripravil? Dneska novú sériu, ktorá sa volá Mankyho púť cringeom a bude spočívať v tom, že budem každý týždeň si zareagujem na dve vlastné videjka. Bude to dosť zaujímavé, pretože reagujem na Monkey Playera, na samého seba v podstate. Bude to vychádzať, dúfam, že pravidelne každý týždeň, 2 roky. Ale chcel by som natáčať reakciu na nie úplne všetky videá, by toho bolo strašne moc. A chcem točiť aj iné veci, chcem sa k vám vrátiť, samozrejme. Chcel som natočiť reakciu ako na setup tour, obkecávačky, chili, dementné žačoviny, chili ochutnávka 1, štúdio, Rush Wars a čo budem natáčať a tak ďalej. Keď si kúknem teraz, ako na to vyzerá môj YouTube kanál, tak je to, že 3000 zhliadnutí na celom mojom kanáli. V službe od 19.5.2018 už to bude nejaký ten rok, čo tento kanál existuje a 81 odberateľov, 81 kriplov, ktorí sledujú tento kanál. Dajme tomu, že tento kanál pochybujem, že bude rásť, sú s ním technické problémy, ale nebudem to ďalej vkucavať, poďme sa na to rovno pozrieť. Dneska to bude trochu iné, pretože chcel by som začať z Rush Wars a čo bude natáčať a tak ďalej. Popravde nevidel som ani jedno z týchto videí. Tak teraz. Ale tak inak, ešte by som sa predtým chcel ospravedlniť, ale dlho som nesedel pred kamerou, netuším, jak sa mám chovať. Je to pre mňa popravde nové, pretože predtým to bolo také narýchlo a hneď, ak som to urobil, tak som aj proste to vydal a nestrihal som to. Teraz sa budem snažiť to strihať, pretože už teraz, jak to natáčam 4,5 minúty a vyjde z toho možno tak 2, lebo ja neviem rozprávať do kamery, neviem, jak sa mám chovať a budem sa snažiť nejakým spôsobom vás zaujať. Dúfam, že si to pozriete. Poďme začať s videom, čo budem natáčať ďalej. Takže mám Monkey Playera, dneska si tam ďalšie video, tentokrát si povieme, čo by som chcel hrať, koho dobrať, čo by som chcel. Tak poprvé, Tomáčko. Ten stôl mám presne takisto aj teraz. Hej, mám ho presne takisto aj teraz, pretože toto okno je toto okno. Ale rozdiel je v tom, že vzadu nemám tej skrine a nemám tak dementne natočenú kameru ako úplný creeper a nemám také sprosté smradlavé slúchatka s takým divným mikrofónom, akože však pôjde Tomáško, však akože učiť sa. Je to 4 roky staré video, ešte viac dokonca, ale čo je toto? Prečo, prečo máš na sebe random tričko, random dres, však akože nehovorím, že toto je nejak moc, ale tak akože už vtedy som nevedel rozprávať do kamery. Dobre, ešte toto je, no je mi zle. A prečo hovorím takto rýchlo, pretože Nehovoríš vôbec rýchlo, som len debil. chcem toto video. Vrzga ti stolička, mal by si kúpiť novú. 5 lajkov, 5. 5 lajkov, tak to si akože 21? Ja vás ľúbim, ja vás ľúbim proste. Poďme ďalej. Nemám veľa odobrateľov, ak chcem 5 lajkov chcem. Snažil si sa byť zaujímavý, ale vôbec nie je zaujímavý. Vôbec nie je zaujímavý, akože takto z pohľadu diváka teraz, o 4 roky neskôr môžem povedať, že je to na hovno, dobre? Je to na hovno a cítim sa trápne. Ale chcel by som 100 000 odobrateľov. 100 000 odberateľov nebudeš mať nikdy. A už len z toho dôvodu, pretože si obyčajný creeper a
Si obyčajný kido, hej? V živote by ťa nikto nikdy len tak dobrovoľne nesledoval, možno tak na silu, aj to za 5 euro. Do roka. Roka. Tomáško, prešli 4 roky, Monkey Player, prešli 4 roky a máš 81. Po 4 rokoch, čaute kamaráti, hashtag nu, hashtag von, hlasujte. Komentáre vypnuté. Tak ty si už úplný kokot. Dobre, poďme ďalej. Prešlo 30 sekúnd, ale ja už proste nemôžem. Hej, akože robím si srandu sám za seba, pretože čo iné mi ostáva? Ak nemáš u mňa odber, tak daj. Búchaš po stole jak úplný idiot, akože nikoho nezaujíma, ak ty búchaš po stole. Nikoho, hej. Daj. Daj ten odber. Nerozčuj sa, stupne ti tlak. A like, hej. Som kľudný. A daj Kámo, nevyjadrujem sa. ten odber a like. Daj ho. To video má 3,5 minúty a už od tak 20. sekundy, keď chceš iba o tom, že chceš like a odber, Daj ho. ale mal by si ho dať. Chce 5 lajkov. 5 lajkov. Už to povedal 4 krát. 5 lajkov. Od hociko. 5 lajkov. 5 a viac. Nie to jedno, ale menej ako 5. Pekne, sedmička, Nemecko, však dobre, však čo, ale tak... Môžeš prestať už hovoriť, že sú 5 lajkov. 24 hodín som dal 5 lajkov. 24 hodín chceš mať 5 lajkov, hej? Lajkov. Kamo? Prečo ja reagujem na samého seba? Cítim sa ako úplný idiot. Jak som toto vôbec mohol natočiť? Jak, akože... Sexoš si, čo ti poviem? Si sexoš. Si sexoš, že nemal si ani na normálny mikrofón. Ja už to nemôžem, Poď ďalej. Dobre. Čo to je? Čo to je? No. Jak koketne tam vyseduje. Koketne tam vysedáva však. Joj. Nie. Zo srandy však vieš, jak nie. Toto nebola sranda a keby nie som vinklovaný, dám tomu dislike, pretože toto je otras. To je vrchol hanebnosti, jak toto môže byť na YouTube. Ja sa cítim jak debil. Jak úplný idiot. Ale tak žrať vlastný mikrofón je... Však urob si názor sám. No a okrem toho by som aj chcel, že by dáme chcem 100 subs do pol roka chcem 100 subs. Do roka si chcel 100 000 a zrazu chceš 100 subs to pol roka, tak ty si žúpný. Nevyjadrujem sa. Nie. Ja viem, že do roka som chcel 100 000, Hej. ale zase ja vám verím. Nemáš komu veriť, pretože nikto ťa nepozerá. Kto by pozeral takého hnusného, odporného, škaredého, plesnivého krípla? Ešte sa mi aj sekla pipka z teba. Dobre, mením to. Do 2 mesiacov 100 subs. Áno? Ideš hore, ideš bomby. 100 subs do 2 mesiacov. Platí? Nemáš 100 subs ani po 4 rokoch. Platí. Ďakujem. A ak bude 100 subs, natočím špeciál. Napíš Nechcem vedieť, aký špeciál som mal vtedy na mysli. Nechcem to vedieť. či hashtag vonku alebo hashtag nuka. Hashtag nič. Keď bude hashtag vonku, tak budem natáčať vonku a čím viac bude hashtag vonku, tak viete, no. Kamo, bolo to tvoje druhé video. Ako chceš, aby ti niekto niečo napísal, keď nikto ťa ani nesledoval? A budem natáčať aj vonka videa, hej. Keď chcete nuka, tak dajte hashtag nuka. Keď chcete vonku, tak dajte hashtag vonku. Dobrá, že Tá slučka je hlasnejšia jak ty. ste to pochopili. Nie
Vaša vina. Vaša chyba. Prepáč, som sa prevliekol. A Neexistuje, že ja som bol takýto. Neexistuje to. To nie som ja. To nemôžem byť ja. ešte jednu úlohu máte, čo má natočiť na ďalšie video. Je to na vás. Iba čisto na vás. Čisto na vás je za to, čo natočíte. Čo natočím, to bude čisto na vás. Takže čaute a vidíme sa pri ďalšom videu. Možno sa zajtra asi teda nie, ale asi už vyjde nové videjko. Štvrtok, piatok možno vyjde nové video, no o chvíľku tak vieme. Nemám toľko času, za chvíľu začína škola, no a ja sa potrebujem vážne baliť veci. V živote si sa neučil, v živote si sa ani o školu nezaujímal, tak nechápem, o čo ti ide. No, takže s Bohom. Vidíme sa pri ďalšom videu o pár dní. Takže čus. Reklama. So dačo, tak proste s tým nezapol. Tak toto, čo som práve videl, mi zobralo tak polovicu mozgových buniek a neviem, čo si mám o tom myslieť. Je mi z toho fakt, že na grc. A netuším, ako som toto mohol... Netuším, ako som toto mohol vydať. Netuším. A je mi z toho fakt blbno. Dúfam, že aj vám. Ešte som chcel kúknúť Rushford. Na Rush Force neviem, či mám chuť 14 minút reagovať, keď som pri 3,5 minútovom videu strávil, že je 15 minút. Takže tu by som to katol. Prešlo už asi tak 15,5 minúty a skončil som dosť skoro, dobre, priznám sa, že toto video nebude veľmi bohviaké, dobré, skvelé, úžasné, ale tak čo by som pre vás neurobil, máte nové video, vidíme sa pri ďalšom videu, čo bude možno o týždeň, budem sa snažiť to zostrihať, ešte to vôbec vydať, tak vidíme sa o 4 roky, majte sa krásne a čaute.